Ahojte ľudia, poďte si so mnou upiec bublaninu podľa babkyného receptu. Takže come on, toto with me. Ja mám všetko nachystané, takže vlastne ideme piec. Takže budete pozerať tady vajíčka. Chápete, mám to chcem ukázať. Tady vajíčka. Dáme si to do misky. Inak ja tu mám recept, takže riadne sa vhľadím. Jeden vanilkový cukor a jeden hrnček kryštálového cukru máme do tohto pridať. Ja som toto dala sem, je to tu zmiešané, takže to dám tam. Proste vám to musím ukázať takto. To mixér, takže si dám takto. Toto treba rozmixovať. Vajíčka s cukrom sú rozmíchané. Inak pozerajte Rúžu pre nevestu, ja som teraz dokúkala a moja sestra teraz pozerá nejakú, ako sa vyrába dubajská čokoláda, tak poznal comment my sister. Takže treba to vymiešať v mixéri, ja som to už spravila. Budete musieť pridať jeden hrnček mlieka. Je to hrnčeková bublanina, takže tak, hrnček. Teraz treba pridať pol hrnčeka oleju. Ja mám takúto šálku a ako vychádza to na pol, ako to celý 3 štučka, ale to oveľa menšie od toho, takže to vychádza na polku. Proste je tu strašne trvala som si to umyť okolo, mám tu kvárku. Všade ten olej, tu mám už na display. No. A ako ďalšie treba pridať jeden hrnček hladkej múky. Toto je asi hladká. Babka je hrnček hladkej múky a hrnček polohrubej múky. Prášok celý do pečiva. No a teraz ideme zase mixovať, aby z toho vzniklo kompaktné cesto. Toto je presne tá bublanina, čo viete proste, keď vám pol hodinu pred začiatkom návštevy príde, ti napíšu. Toto je presne ten recept. Ja vám ukážem, co to je také. Skôr jak na palácinky, je to také tekutejšie, ale je to cesto. Veľmi goodest cesto. Potom treba vyliať na vymastený plech. Babka... Takže my použijeme papier na pečenie. A aj ten papier vymastím a víte. Takže ten, kto... takže máte dve možnosti, buď dať papier na pečenie, alebo ho vymastiť a vysypať a vyliať to na...
Predržejte si rúru na 180 stupňov a pečte 20 až 25 minút. Ešte tam teraz naukladajte ovocie. To vám moja strihačka trošku zrýchli. Je to hotové. Vypíname a za chvíľu pôjde taste check a vyhodnotenie. Taste check. Áno, ale teraz nemám čas ho cukrovať. Taste check. Nad týmto jesť. Idem snad. No. Taste hodnotenie. Oplatí sa tento koláč robiť? Áno, je chutný. Takže tak, ja idem domov, idem na obed. Koláč ochutnaný, som dala len jeden kúsok, pretože nemám na ňo moc chuť. A proste no, vybrala som si ten najmenší, takže... Inak, neviem čo sa stalo s mojou náušnicou z AliExpressu, ale proste mi nejde zapnúť. Takže sa vidíme pri ďalšom videjku. Ahojte!